Začíname výhľadom na zahmlenú Bratislavu z 9. poschodia Slovenského rozhlasu, kde sídli Rádio Slovensko a kde pracujem na pozícii správarky. To znamená, že si pripravujem a rozprávam správy v rádiu o celej hodine a o pol niekedy. A ozývam sa, pretože základná škola na Slnečnej oslavuje 30 rokov. 30 rokov znamená, že táto škola musela mať tak 6-7 rokov, keď som tam ja ako 6-7 ročná začala chodiť. A vďačím jej za veľa, pretože už v laviciach 3. ročníka, keď som mala 10 rokov, vznikol nápad, že budem robiť v rádiu. Ale vďačím jej aj za svoju lásku k fyzike a chémii, aj keď tá sa skončila už s maturitou alebo iba s maturitou. A musím povedať, že veľmi aj za základ duchovného rozvoja, z ktorého naozaj ťažím dodnes, na etickej výchove. Takže milá škola, milí učitelia, milí žiaci, na ďalšie roky vám želám, aby ste naďalej vytvárali bezpečné, podnetné a inšpiratívne prostredie pre seba navzájom a pre dobrý rozvoj detí a mladých ľudí. Všetko dobré, držte sa. Ahojte, moje meno je Andrej Štepita a pochádzam z Námestova, ale momentálne pôsobím v Prahe, v Bratislave, vo Viedni a v rôznych iných mestách naprieč celou Európou ako tanečník. Venujem sa tancu a tanečnému divadlu a preto musím tak veľa cestovať a bohužiaľ nemôžem dnes s vami byť. Ale moje štúdium začalo práve na základnej škole Slnečná, ktorá tento rok oslavuje krásnych 30 rokov a preto by som chcel týmto videom popriať všetkým žiačkám a žiakom, učiteľkám a učiteľom všetko najlepšie ku krásnemu jubileu a poďakovať sa tejto škole za to, že už od útleho veku som cítil podporu a bezpečný priestor na to, aby som mohol robiť to, čo chcem a táto škola ma rozvíjala tak, aby som sa mohol venovať svojim snom. A preto by som chcel odkázať všetkým žiakom a žiačkám, venujte sa tomu, čo vás naozaj baví, bude to super a bude to sa za to. Pozdravujem a prajem krásnych ďalších 30 rokov. Ahoj, ahoj. Hádam, niekto možno ešte aj spoznávate moju tvár. Moje meno je Filip Šuška a som bývalý žiak základnej školy Slnečnej v Námestove. Pozdravujem vás taktiež Slnečného, teda dneska možno ani nie, začínajúceho filmového postprodukčného štúdia v Las Palmas na Kanárskych ostrovoch. Pozdravujem do Námestova a v prvom rade gratulujem ku krásnemu 30. výročiu našej základnej školy Slnečnej v Námestove. Pozdravujem pani riaditeľku, učiteľov, volejbalový výbor, ale takisto aj žiakov. Prajem veľa spojených snov a možno sa tu jedného dňa vidíme práve ako kolegovia, čo by bolo fakt úžasné. Tak teda držím palce a majte sa. Volám sa Tomáš Tohol, som profesionálny BMX freestyle jazdec a takisto ako ty som bol žiak základnej školy na Slnečnej, ktorá tento rok oslavuje už 30 rokov. A týmto by som vás chcel všetkých žiakov a budúcich žiakov pozdraviť a hlavne vám zaželať veľa šťastia v športe, v škole a vo všetkom, čo robíte. Držte sa. Ahoj, volám sa Dominik Diko a som majiteľ a zakladateľ marketingovej agentúry. Nachádzam sa aktuálne v štúdiu DD Media Space a chcem vám zaželať teda z Slnečnej k 30. narodeninám všetko najlepšie. A táto škola mi dala veľmi veľa a som veľmi rád, že som práve študoval svoje základy tu, pretože na základe toho som si mohol splniť kopec svojich snov, ktoré som si ako dieťa vysníval. Takže nebojte sa všetci za svojimi snami. Slnečná, prajem ti len všetko dobré a ďakujem. Ahojte, volám sa Greta Trnková a chcela by som pozdraviť všetkých žiakov a učiteľov na základnej škole na Slnečnej ulici. V prvom rade by som chcela popriať tejto škole všetko len to najlepšie k narodeninám, nakoľko aj moje prvé kroky viedli práve na túto školu a práve vďaka tomu, čo mi táto škola a učitelia v nej odovzdali, si môžem dneska plniť svoje sny a cestovať po svete a nazývať toto cestovanie svojou prácou a vďaka tomu sa napríklad prechádzať s levmi alebo skákať ponad Viktoríne vodopády či vidieť jeden z posledných ľadovcov naživo. Preto by som vám všetkým žiakom chcela popriať, aby ste verili v samých seba a nasledovali svoje sny, lebo je toto najkrajšie, čo neskôr môžete robiť a verte svojim učiteľom, verte svojej škole a verím, že sa niekde na cestách ešte stretneme. Ahojte.
Ahojte, zdraví vás Tadeáš Lašák z kapely Iné kafe a týmto pozdravujem všetkých žiakov, učiteľov, vlastne všetkých, ktorí pozerajú toto video. A želám všetko najlepšie k 30. narodeninám od založenia tejto školy, na ktorú aj moje prvé kroky viedli, kedysi dávno. A z okolností my sme s kapelou aktuálne na turné k 30 rokom. To je niekde na bicích napísané, Iné kafe 30. A hlasím sa aktuálne z Trenčína, kde nás čaká koncert v Predalom klube. A čo chcem povedať je, že ako moje prvé kroky boli s vami, tak držím palce, aby aj vy ste si našli tú svoju cestu. A ako ísť ďalej, treba mať oči otvorené, netreba sa bať víziev a hlavne treba snívať, pretože sny si treba plniť a tie sa splnia, keď si za nimi reálne idete. Takže pozdravujem, držím palce do života, ste v dobrej škole, viem, o čom hovorím. Bol som tam 9 rokov, 10 mi nehrozilo, tak verím tomu, že aj vy si tam odchodíte iba 9 rokov a pôjdete ďalej do života niekde na stredné školy. Takže pozdravujem, držím palce, nech sa darí. Všetko dobré, čaute. Ahojte, ja som Simona Parížeková z 9. B, ale to už bolo dávno. Teraz pracujem ako hovorkyňa Úradu pre územné plánovanie a výstavbu Slovenskej republiky. Prvým odrazovým mostíkom na mojej kariérnej ceste bola práve základná škola Slnečná. A čo by som odkázala jej študentom? Vždy nasledujte svoje sny, lebo nikdy neviete, ktorý sa môže naplniť. Viete, podľa čoho spoznáte slovenského politika? Okrem iného teda. Ahojte všetci, pozdravujem vás so slnkom zaliatej Bratislavy. A Michalovi ďakujem, že mi pripomenul, koľko už mám rokov. Je to presne tak, pred 30 rokmi som na Slnečnej začínal. Bolo to skvelé obdobie, ani omylom mi nenapadlo, že sa dnes budem venovať novinárčine a news influencerstvu. To je taký nový pojem, ktorý v tom čase ešte nikto nepoznal a ide mi len o to, aby som ľuďom dokázal otvoriť oči v mnohých otázkach, najmä tých politických, pretože žijeme časy, ktoré sú mimoriadne politicky náročné v zmysle šírenia hoaxov a dezinformácií a preto želám v škole čo najviac učiteľov s kritickým myslením, ktorí jasne vedia pomenovať, čo je hoax, a školákov učiť len fakty. Tak vás pozdravujem, držme si spolu palce a snad niekedy aj naživo. Čaute, ja som Matúš a už je to cez 20 rokov, čo som aj ja úspešne ukončil štúdium na ZŠ Brehy. A musím povedať, že škola mi dala naozaj tie správne základy a nasmerovala ma k tomu, čo robím, čo chcem robiť. A to by som chcel odkázať aj vám, a aby ste sa držali toho, čo vás baví, čo vás naplňa, rozvíjali to, nebali sa, ale tak samozrejme je to všetko na vás. A gratulujem k 30. Samuel Zahradník, áno. Wow, tak všetky klobúky dolu, čo si dovolil Samuel Zahradník. Ahoj Slnečná, volám sa Samuel Zahradník a moje zamestnanie je hokejista. Chcel by som pozdraviť všetkých učiteľov, ale najmä tých, ktorí ma učili, a teší ma, že po niektorí ešte stále učíte. Milá Slnečná, tebe želám veľa šikovných a dobrých študentov a za veľa ti ďakujem. Pripájam sa k oslavám 30. výročia. Slnečná, ahoj! Uplynulú noc v Los Angeles odovzdávali prestížne ceny Grammy. Aj tento ročník priniesol veľa prekvapení. Rozhodovalo o nich až 13 000 členov Recording Academy, poroty zloženej z hudobných profesionálov. Jedným z nich je aj Slovák Tomáš Valíček, učiteľ Akadémie umení a hudobník, ktorého hru na akordeóne si mali možnosť vypočuť aj Elton John či kráľovná Alžbeta II. The Grammy goes to Tomáš Valíček. Verím, že raz túto vetu budem aj ja osobne počuť, no momentálne som len porodcom nahrávacej akadémie, ktorá udeľuje ceny Grammy. Pozdravujem vás všetkých. Touto cestou sa chcem ospravedlniť z neúčasti na oslavách našej školy, avšak vás chcem všetkých pozdraviť. Pozdravujem celý učiteľský zbor, ktorý ma učil. Ďakujem vám všetkým za tie krásne chvíle, ktoré som na škole prežil. Obrovské ďakujem patrí aj našej pani riaditeľke a Matúšovi Gogolákovi. Tak ešte raz vás pozdravujem, majte sa krásne, užite si oslavy a pozdravujem aj všetkých mojich bývalých spolužiakov. Čaute.